Zdravá za zdravia, bratia a sestry. Ak máte v posledných dňoch pocit, že svet je v totálnom krči, není to len váš dojem. Pretože práve teraz prechádzame niečím, čo by som nazval masívnou rekalibráciou vedomia. Väčšina ľudí totiž to vníma ten chaos ako politickú nestabilitu alebo ako ekonomickú neistotu. Ale ja vám dnes ukážem, že pod tým povrchom beží precízne naplánovaný evolučný proces. Toto není strašenie, toto je návod, ako v tomto období nestratiť hlavu. Máj 2026 není len ďalší mesiac v kalendári. Je to moment, kedy náš kolektívny software prechádza takým brutálnym updateom, že staré modely nášho fungovania jednoducho prestávajú dýchať. Staré systémy interakcie, staré vzorce moci, dokonca aj tvoje vlastné staré ja musí ustúpiť. Dnes si rozoberieme kľúčové dátumy tohoto mesiaca, ktoré sú doslova bránami k novej realite. Pozrieme sa na to, prečo Rusko, USA a Čína tancujú presne podľa kozmického rytmu a prečo sa tzv. Deep State práve teraz trasie v základoch. Ale hlavne sa budeme baviť o vás. O tom, či máte v sebe tú povestnú ľudskú možnosť výberu a či ste pripravení prestať byť divákmi v cudzej hre a začať konečne písať svoj vlastný scenár. Dnes pôjdeme naozaj hlboko, bratia a sestry. Prvé májové týždne nás všetkých volali k tichu. Všimli ste si to? Ten divný útlm reaktivity? Možno ste mali plány, možno ste chceli hýbať svetom, ale zrazu prišla tá divná emocionálna plochosť. Melanchólia, ktorá sa nedala ničím vysvetliť. Mnoho ľudí sa v tomto stave začne pýtať, čo je so mnou zle? Upadám do depresie? Stratil som motiváciu? Bačovú fujaru si stratil. Len tvoje telo a tvoja psychika dobiehajú duchovné zmeny, ktoré už nastali. Hovoríme tomu posvetné ústranie. Je to stav, kedy sa tvoja energia reorganizuje na oveľa hlbšej úrovni. Je to ako keď preinštaluješ operačný systém na počítači a na chvíľu sa obrazovka vypne. Procesor hučí, ale navonok sa nič nedeje. Presne toto bolo okolo 10. až 12. mája. Ak si potreboval pozerať von z okna na vtáky, alebo ak si potreboval hodiny ticha, doprial si to. Tí, ktorí v tomto čase tlačili na pílu v starom režime prežitia, sa teraz cítia totálne vyhorení. Vesmír nás odstrihol od starých zdrojov energie, aby sme sa naučili čerpať znútra. Tento úvodný reštart bol nevyhnutný na to, aby sme zvládli to, čo príde po ňom. No a potom prišlo 13. mája, deň, kedy sa Luna stretla so Saturnom. Pre mňa je Saturn fascinujúca postava, pretože je to architekt, pán času a hraníc. On sa nepýta na tvoje sny, on sa nepýta na to, čo by si chcel urobiť raz, keď budeš mať čas. Saturn sa pozerá na to, čo si skutočne vybudoval. V tento deň sme mnohí zažili triezve precitnutie. Bola to konfrontácia s realitou bez prikrášlenia, bratia a sestry. Saturn ti vložil do ruky tvoj vlastný nákres a povedal: pozri sa na to. Tieto vzťahy sú postavené na strachu z osamelosti. Táto tvoja práca stojí na piesku starého systému, ktorý práve odteká. Tvoje návyky sú len barličky tvojho starého ja. Možno to bolelo, ale táto konfrontácia s architektom bola darom. Zistili sme, čo je v našom živote skutočne pevné a čo je len vata. Saturn tu není na to, aby nás trestal, ale aby nám ukázal, kde začína naša skutočná základňa. Uvedomili sme si, že netreba budovať nové sny, ale treba začať budovať nové základy. Ak tvoj život prežil 13. mája bez toho, aby sa zrútil, máš na čom stavať. Ak sa niečo rozpadlo, pusti to a nechaj to tak. Už to nikdy nefungovalo, len ty si to doteraz úspešne maskoval. No a hneď na to, 15. mája, sa energia prudko zmenila. Luna sa stretla s Marsom. Ak si predtým cítil útlm, tu sa v tebe niečo precvaklo. Toto nebola tá chaotická agresivita, ktorou nás krmí systém cez správy. Toto bol oheň, ktorý v tebe našiel svoj správny smer. Mars prináša smer, odvahu a iniciatívu, ale v spojení s tou predchádzajúcou Saturnovou očistou to bol oheň, ktorý už neprosí o povolenie. Všímam si to na sebe, aj na ľuďoch okolo mňa. Zrazu tie rozhodnutia, ktoré boli predtým emocionálne komplikované, sa stali úplne jasnými. Rozhovory, ktorým sme sa vyhýbali, sme zrazu zvládli s úplným pokojom. Toto je bod, kedy sa tvoje spracované emócie začínajú meniť na činy. Není to náhodná motivácia, ktorá vyprchá po 2 kávach. Je to hlboké vedomie toho, čoho si schopný, keď prestaneš o sebe pochybovať. Tento deň je o nastavení pevných hraníc, bez kriku, bez zbytočného vysvetľovania.
Jednoducho si povieš, toto je môj priestor, toto je môj čas a toto je moje smerovanie. Nasrať vám na hlavy. Tvoj vnútorný oheň sa rozhorí v momente, keď prestane žiadať život o povolenie. No a sme pri 16. máji. Toto je kľúčový moment celého mesiaca. No v Bíkovi. Ak si myslíš, že nové začiatky musia byť vždy sprevádzané ohňostrojom a fanfárami, tak potom vykúkaš z ryti palovej. Tie najdôležitejšie začiatky v tvojom živote sú tie najtichšie. Sú ako semienko, ktoré v tme pod zemou začína organizovať svoj život. Navonok sa nič nedeje, nikto ti netlieska, nejsú tu žiadne okamžité výsledky. Ale pod povrchom sa už začala tvorba tvojho nového sveta. Bík je o stabilite, o zemi a o tom, čo je hmatateľné. V tento deň bolo kriticky dôležité, čomu si venoval svoju pozornosť. Ak si sa nechal vtiahnuť do digitálneho chaosu alebo do malicherných konfliktov, zasial si burinu. Ale ak si v tichu svojej mysle určil nové štandardy, ako sa budeš starať o svoje telo napríklad, ako budeš narábať s peniazmi, aký postoj zaujmeš k svojmu okoliu, zasial si duby, ktoré budú rásť desiatky rokov. Väčšina ľudí premeška svoje najväčšie príležitosti preto, že čakali na zázrak zvonku, zatiaľ čo mali budovať základy vnútri. 16. máj je o budovaní základov. Od tohoto dňa začína tvoja osobná prestavba. Zapamätaj si, čo si v tento deň predsavzal, bude tvojim pilierom v časoch, ktoré prídu. No a teraz sa pozrime na to veľké politické divadlo. V analýzach, ktoré sledujem, sa neustále vynára jedno špecifické obdobie. 12. až 18. augusta 2026. Toto není len nejaký ďalší dátum. Je to bod, z ktorého už niet návratu. Pre Rusko, ale aj pre celý svetový poriadok. Práve vtedy sa spustí proces úplnej rekonštrukcie systému moci. Nehovorím o voľbách alebo kozmetických zmenách. Hovorím o rozpade starých klanov, o čistení osobností, ktoré v tomto systéme parazitovali 10 ročia. August bude štarterom zmien, ktoré budú naberať na obrátkach v októbri a vyvrcholia až vo februári ďalšieho roka. Pretože o roku 2027 sa hovorí ako o roku agresie a napätia. Rusko sa vnútorne transformuje tak brutálne, že to vyvolá potrebu vojenského vymedzenia sa voči vonkajším nepriateľom. Nie z vôle útočiť, ale z čistej nevyhnutnosti prežiť túto premenu. Ale skutočné výsledky, to nové Rusko, ktoré už nebude súčasťou starého digitálneho väzenia, uvidíme až na jar 2029. Takže je to ešte dlhá cesta, ale Matrix vie, že toto je jeho najväčšia trhlina. Transformácia moci nebude lineárna, bude to pád kráľov na viacerých šachovniciach naraz. Zatiaľ čo svet sleduje východ, impérium na západe prežíva svoj vlastný pád. Ale je to iný typ pádu. Amerika má podľa všetkých utrpieť ekonomicky oveľa viac než Rusko. Tie konfigurácie, ktoré vidíme na oblohe, naznačujú, že hlavný prepad v USA nastane až po roku 2028, takže sorry messing, nejako ti to nevyšlo. Pozrite sa na to, čo sa tam deje teraz. Je to boj o korunu, ktorý sa neodohráva len v Bielom dome. Je to boj o technickú kontrolu, o kultúrny vplyv a o dušu národa. Trump a iné postavy sú len tváre v rukách oveľa hlbších náboženských a okultných skupín. Spomínal som to už viackrát. Opus Dei a ďalšie kulty majú svoje chápadlá všade, od súdnictva až po tajné služby. Im nejde o peniaze, tie už majú. Im ide o totálnu jednoliatú moc nad vedomím más. Konflikt medzi pápežom a sponzormi americkej pravice je v skutočnosti súbojom o to, aká verzia sveta sa nám tu naservíruje. Chcú vytvoriť digitálny kláštor, kde budeš mať pocit bezpečia, ale vymeň ho za svoju suverenitu. Amerika sa práve teraz mení z krajiny slobodných na testovacie laboratórium digitálneho Deep Stateu. Ich kríza po rokoch 2028 bude momentom, kedy sa dolárový svet definitívne rozplynie v prachu histórie. No ale nesmieme zabudnúť na východ, Čína a Tajvan. Maj prináša signály, ktoré sa nedajú ignorovať. Celý svet je jeden prepojený vibračný energetický organizmus a nemôže zatriasť jedným pilierom bez toho, aby tie ostatné nezačali rezonovať. Vidíme pokusy o radikálne prekreslenie hraníc. A nie sú to len tie hranice na mapách, ktoré sa majú v budúcnosti šokujúco rozšíriť. Ide o hranice vplyvu. Čína sa snaží o takú úroveň digitálnej centralizácie, ktorá by elitu v USA urobila len chudobným príbuzným. Sledujte najmä 20. júl. To bude deň, kedy sa na oblohe začne skladať geometrická postava, ktorá nevešti nič dobré
pre stabilitu azijského regiónu. Je to boj o to, kto bude vlastniť mozog budúcej technológie. Ale pre nás, pozorovateľov, je dôležité jedno. Táto scéna sa odohráva práve preto, aby sme si vybrali stranu, aby sme nenávideli, aby sme sa báli. Ale pravda je taká, že všetky tieto ríše hrajú podľa toho istého scénara. Ich koordinácia je na metafyzickej úrovni takmer dokonalá. Chcú nás rozdeliť na barikády, aby sme si nevšimli, že brána von z tohoto celého divadla je otvorená. A tu sa dostávame k tomu najdôležitejšiemu. Čo odlišuje teba od šedých más, ktoré len slepo následujú príkazy? Objavuje sa jeden mrazivý pojem a ten je bytosti bez ľudského výberu možností. Všimni si dnešných lídrov, všimni si ich oči. Chýba tam to, čo robí človeka človekom. Empatia, schopnosť cítiť bolesť druhého a hlavne svedomie. Sú to len programové moduly, projekcie, ktoré majú vytvoriť atmosféru strachu a chaosu. S nimi sa nedá vyjednávať. Oni nerozumejú logike srdca. Majú svoje úlohy, svoje historické línie, ktoré musia odohrať a to je všetko. Otázka znie, čo urobíš ty? Judith, ktorá odsekla hlavu nepriateľovi. To je agresívna ženská vízia. Prebudenie intuície, ktorá stína hlavy týmto systémovým parazitom. Ale tá zbraň není z ocele. Tou zbraňou je tvoja pozornosť. Keď sa zapojíš do ich debát, keď v tebe vyvolajú paniku, krmiš ich. Ale keď si zachováš ľudský výber, teda možnosť si vybrať, keď zostaneš človekom, ktorý cíti a ktorý tvorí, stávaš sa pre nich neviditeľným. Ich systém ťa nedokáže rozpoznať, lebo vibruješ na frekvencii, ktorú ich senzory nepoznajú. Máj ma byť mesiacom, kedy objavíš túto svoju silu. No ale vráťme sa k termínu 17. až 19. mája. Prvýkrát po 77 rokoch máme konjunkcie Uránu v blížencoch. To je astrologický kód pre vypustenie informácií z fľaše. Elity už nedokážu udržať pod pokrývkou to, čo sa doteraz utajovalo. Čaká nás totálna prestavba informačných platformiem a médií. To, čo sme doteraz volali konšpiráciami, sa začne objavovať v mainstreamových správach ako fakt. Ale nejde len o správy. Toto je čas inovácií. Nápady, ktoré sa predtým zdali bláznivé, sa zrazu stávajú funkčnými. Ak máš v hlave nejaký technický projekt, akýkoľvek inovatívny nápad na komunikáciu alebo sieťovanie, toto sú tvoje dni. Spúšťa sa dvojročné obdobie, kedy Urán a Pluto spolu tancujú v takom harmonickom aspekte, aký sme tu nemali generácie. Je to čas prelomov v liečbe, v energetike a v doprave. Systém sa síce snaží o digitálny reset, ale vesmír nám podáva kľúče k technologickému oslobodeniu. Je to éra inovácií, o akých sa nám ani nesnívalo. Stačí len sťahovať dáta z toho mentálneho, jemnohmotného pola, ktoré je teraz otvorené. Takže čo s tým všetkým robiť v tvojom každodennom živote? Nenechaj sa stiahnuť náhlymi emocionálnymi prúdmi. Keď vidíš, že všetci zrazu zdieľajú tú istú emóciu, tú istú nenávisť alebo ten istý strach, stiahni sa. To není tvoje. Ďalšiu vec, čo môžeš urobiť, môžeš robiť to, čo miluješ. Viem, že to znie ako klišé, ale má to hlboký fyzikálny význam. Robiť to, čo ťa baví, je jediný spôsob, ako sa trafiť do taktu tohoto nového kozmu. Ak tvoja duša niečo odmieta, nerob to. Tvoja vnútorná rezonancia je tvoj jediný kompas. No a do tretice, hľadaj v očiach šťastie. V očiach ľudí uvidíš, ktorí sa prebudili. A uvidíš šťastie. Není to radosť z hračiek, je to ten hlboký vnútorný mier tvorcu, ktorý vie, že scéna vonku je len kulisa. Prestaň očakávať stabilitu od štátu. Štát je v procese mlynčeka na mäso, ktorý práve teraz mehlie všetko staré a mŕtve. Tvoja stabilita je tvoj stred. Ak si vo vnútri vybuduješ svoj chrám, žiadne zemetrasenia v Rusku ani kríza v Amerike s tebou nepohne. Fyzika nového sveta je taká, že realita sa bude formovať presne podľa toho, čo máš v hlave. Si programátor, tak si sakramensky dobre rozmysli, aký kód tam píšeš a nebuď davový retard. No a na záver si položme jednu provokatívnu otázku. Čo ak toto všetko, tie ekonomické pády, tie vojnové hrozby, tie okultné hry Opus Dei, sú tu len preto, aby nás to dotlačilo k jednému jedinému bodu? K bodu, kedy si konečne povieme, stačilo. Ja si vyberám inú hru. Tieto vaše hry si natlačte do riti. Kozmos nás neprichádza zničiť, on nás prichádza zobudiť.
Ten tlak, ktorý cítiš, je tlakom tvojho vlastného ducha, ktorý sa snaží rozbiť tú škrupinu, v ktorej si doteraz žil. Máj 2026 je začiatkom novej éry. Budúcnosť není niečo, čo sa ti stane. Budúcnosť je niečo, čo si práve teraz každou jednou myšlienkou projektuješ na plátno tvojej reality. Čo ak tvoj strach z budúcnosti je len signálom, že sa ešte stále dívaš na cudziu obrazovku a hráš podľa cudzieho scénára? Čo ak by stačilo otočiť gombikom tvojho vedomia, aby si zistil, že tvoj svet môže byť oázou uprostred púšte, ktorú ti elity tak precízne stavajú? Takže nezabudni, 16. mája saď semena, 17. až 19. mája sleduj nápady a august sa priprav na skok do neznáma. Takže bratia a sestry, zostaňte v strehu, buďte k sebe láskaví a pamätajte, vedomie je jediná skutočná moc, ktorú máte. Všetko ostatné sú len balalajky. Nikto vám ho nemôže vziať, ak mu ho sami neodovzdáte. Nepriateľ zvonku nemá šancu, ak vo vnútri neexistuje nepriateľ, ktorý ho tam vpustí. Pamätajte na to. Zdravia všetkým pevného prajem. Tak jesť.